Občania. Osoby z Veľkej Británie mi Poprad rád ukradli, preto sa vám dnes Poprad rádio hlási. Názov Poprad rád som vymyslel, nakreslil a webovú stránku s koncovkou .sk som založil. A z vlastných peňazí som webovú stránku s názvom popradrad.sk platil. A v roku 2010 mi britská právnická osoba, v mene ktorej konajú čestní a britskí občania, názov Poprad rád ukradla a ochrannú známku si na Poprad rád zapísala. Dokonca sa na založených webových stránkach s názvom Poprad rád, ktoré založili britské osoby, ocitli dokumenty z popradskej prokuratúry, ktoré boli určené priamo do rúk primátora Danka, čo dnes vyšetruje popradská polícia. Ja mám na takýto postup len jeden hodnotiaci úsudok. Zlodejstvo, zlodejstvo, zlodejstvo. Preto sa vám dnes pre slobodné slovo hlási Poprad rádio.